Ahojte, dnes sa budeme vo FinBot podcaste rozprávať na tému FIRE. Um, ak tu nejakí nasledovateľia FIRE sú, tak rovno sa ozvite v komentároch, sme zvedaví, koľkých ľudí to baví. A, a, pre tých, ktorí teda o FIRE nič neviete, alebo viete málo, tak ja či ma určite pripravenú super definíciu na úvod. Tak to mám najprv zadefinovať. Uh, čiže FIRE je vlastne skrátka z, z angličtiny a uh, Financial Independence Retire Early, čiže finančná nezávislosť a nejaký predčasný dôchodok. Je to taký jeden z trendov, akože posledného možno 10 ročia, alebo tak niekedy po 2009 sa to dostalo tak do popredia aj do mainstreamu, do finančných médií a máme tu veľa knížiek, článkov, blogov a podobne, kedy vlastne celá, keďže to mám zhrnúť tak do pár viet, tak pointa tej finančnej nezávislosti je vybudovať si finančný majetok, nejaké aktíva, investície do akcií, nehnuteľnosti alebo nejakého možno pasívneho podnikania už neskôr na takej úrovni, kedy ten pasívny príjem, ktorý dostávaš z toho tvojho portfólia, z tých tvojich investícií je dos v takej miere dostatočne vysoký, že už nepotrebuješ chodiť do práce, nemusíš či už pracovať ako zamestnanec alebo podnikať, jednoducho živie, živí ťa tvoje portfólio, tvoje peniaze. Čiže uh, hrá sa to celý čas s dvomi premennými. Jedna je výška tvojho príjmu a druhý je buď výška tvojich úspor, alebo teda naopak uh, miera tvojich výdavkov. Áno, to je akože väčšná diskusia, alebo nieže väčšina diskusia, ale že to sú také premenné, s ktorými proste hýbeme a to je jedno, aká te, o aké téme sa bavíme. Čiže uh, tú finančnú nezávislosť samozrejme ľahšie dosiahneš, keď máš vysoký príjem a nízke výdavky, ale nie je to len domenou a vysoko zarábajúcich ľudí, ktorí majú naozaj akože možno niekoľko tisícové príjmy, lebo vždy je to vlastne o tej miere úspor, že čím menej ti stačí dostávať ako nejakú pasívnu rentu, nejaký, nejakú súkromnú penziu, dôchodok, alebo jednoducho postupne ako čerpáš peniaze zo svojich úspor, tak nie je to nejako limitované len platom. Ako si vie človek vypočítať, že koľko vlastne potrebuje mať nasporených peňazí na to, aby nie, nad nejakým firem mohol pomýšľať. Uh -huh. Existuje také zjednodušené pravidlo 4%, čo vlastne znamená, že pokiaľ máš vybudovaný nejaký balík peňazí a máš tie peniaze zainvestované, čiže nie, že ich máš odložené na účte alebo na nejakom termíniaku, že je tam potrebná nejaká úroveň finančnej gramotnosti a nejako zodpovedne správovať tie peniaze, čiže typicky ich investuješ do nejakého portfólia zloženého z akcií, zloženého z dlhopisov podľa nejakého tvojho individuálneho nastavenia, preferencia a vzťahu k riziku. Ale v zásade sa dá povedať, že keď má portfólio zložené povedzme 50% akcie, 50% dlhopisy alebo niekde okolo tej, tohto pomeru, tak vieš ročne čerpať 4% z hodnoty tvojho finančného majetku bez toho, aby ti tie peniaze došli. Typicky znovu to je modelované na 30 ročný dôchodok, ale rovnako to môže platiť vlastne aj pre nejaké dlhšie horizonty. Čiže inak povedané, pokiaľ by si chcela mať mesačne pasívny príjem 1000 eur a nechodiť do práce, tak potrebuješ mať vybudovaný finančný majetok, zainvestované portfólio rádovo niekde okolo 300 tisíc eur. Lebo 4% keď z neho vyberáš, to je 12 tisíc eur ročne, to je nejaká tisícka mesačne. A to pravidlo 4% vlastne môžeš otočiť aj z druhej strany, čo to vlastne znamená, že keď chcem míňať tisícku mesačne, tak si potrebujem vybudovať 25 násobok toho ročného príjmu. Čiže keď míňam 12 tisíc eur ročne krát 25 tak to je vlastne 300 tisíc eur. Čiže čím viac míňaš, tým viac musíš samozrejme si potom šetriť a investovať. Ono je veľmi ťažké mať... Oh počas celého života nejakú oh, rovnakú mieru úspor, lebo uh -huh. život sa mení. Oh, raz kupujeme nehnuteľnosť. V tom oh, živíme pri... deti. <laughs> no. <laughs> Čiže oh, proste možno, že niekedy v živote vieme ušetriť nejakých 30% zo svojho príjmu, inokedy 40%, inokedy 10-20%, neviem. Um, ale aj na také zjednodušenie od toho výpočtu existuje taká tabulka, o, vlastne tiež na základe tohto princípu, ktorý si ty povedal, že vlastne keď napríklad niekto šetrí 20% zo svojho príjmu, môže očakávať, že ten prečasný dôchodok dosiahne povedzme o 37 rokov. To už bude skoro taký klasický dôchodok. Tak keď začneš 25 -ke a celý život si šetríš tých 20% z tvojho príjmu, ako časom aj postupne rastie, ale tak prirodzene potom rastú aj tvoje nejaké výdavky alebo tvoja očakávaná neskoršia spotreba, tak vlastne pri 20% by to znamenalo, že a tvoj príjem na dôchodku nie je nejako závislý od príjmov z prvého, druhého alebo nejakého tretieho piliera alebo nejakých samostatných a takýchto akože dôchodkových pilierov a v podstate plne sa vieš spolahnúť sám na seba že nie si odkazené nejako na štát pri tých 20% mm -hmm. A keby sme išli vyššie napríklad na 40%, tak hovoríme už o odchode do dôchodku o 22 rokov, uh -huh. čo už naozaj pri nejakom mladšom človeku, ja neviem, povedzme 30-ročnom človeku, znamená okolo 50, -tky, 50 -tky, že možno tam. skončíš. áno. A kebyže šetriš polovicu príjmu, znovu, akože asi jednoduchšie bude šetriť polovicu z nejakého vysokého príjmu, lebo existuje nejaké dno, proste pod ktoré nepôjdeš, asi potrebuješ jesť každý deň niekde bývať a mať nejaké výdavky, ale pri tých 50% miere u sportových do 20 rokov, nejakých 17 rokov, mm -hmm. kedy vlastne môžeš si povedať, že dobre, okay, už mám dosť a ďalej ma bude živiť portfólio alebo moje investície. Dobre, už sme to trošku načrtli, teda že hráme sa s príjmami a s výdavkami. O, v, tuto, v tomto smere je vlastne pomôcť do veľkej miery aj Finbot. O, pomôže spoznať štruktúru tých výdavkov a hľadať tie miesta, kde sa dá ušetriť, pomôže budgetovať, aby človek... Vedel dodržovať nejaké tie svoje limity, ak, ono, ak nad FIRE rozmýšľa? Áno, akože určite treba mať fakt dobrý prehľad o tom, kde, kde koľko míňaš, lebo keď si to vezme, že povedzme hypotetický príklad, neviem, môj príjem je 2000 eur a teraz pozriem si štruktúru výdavkov, samozrejme sú tam nejaké nevyhnutné potraviny, nejaké, nejaké bývanie alebo nejaký prenajom a podobne, ale pokiaľ sa mi z toho rozpočtu podarí zosekať 100 eur, čo sa väčšinou akože dá, pokiaľ si možno obmedzím nejaké neviem, donášky jedla, nejaká zábava, možno nejaké oblečenie navyše alebo nejaká, nejaká drahšia dovolenka, že to proste vymením za nejakú lacnejšiu alternatívu, tak každá zosekaná stovka eur mesačne a znamená, že miniem ročne o 1200 eur menej. A keď to prenásobím 25 násobkom, že okolko viacej si musím našetriť, aby to uživilo tú, tú sto, stovku najvyššie, ktorú míňam, tak to je vlastne 30 tisíc. To je ten príklad ako predtým 100 tisíckou, len uberme jednu nulu. Čiže na, na každú stovku mojich výdavkov si musím vybudovať majetok vo výške 30 tisíc eur. Mm -hmm. A teraz, že asi je ľahšie nájsť úsporu stovku v rozpočte, vo väčšine rozpočtov, ako našetriť alebo počkať, kým to portfólio narastie o 30 tisíc eur. Takže... Jasné, ako tieto drobné výdavky sú samozrejme veľmi dôležité, ale možno niekedy ešte menej rozmýšľame nad tými veľkými výdavkami, necháme sa s nejakým autom alebo podobným veľkým výdavkom, no, ktorý vie... Nie len autom, ale aj bývaním. bývaním. Že, bývaním. Že pokiaľ by pre mňa bola v živote cieľom dosiahnuť finančnú nezávislosť čo najskôr a žiť potom z nejakého pasívneho príjmu, nechodiť do práce, nemať žiadny normálny príjem, či už z práce alebo podnikania, tak určite by som zvažoval, v akej lokalite budem žiť. Že pokiaľ, že strechu nad hlavou môžem mať v Bratislave, ale môžem mať hodinu od Bratislavy. Mm -hmm. teraz, že keď byť v Bratislave stojí 250, 300, 400 tisíc a inde mať za 150 tisíc eur dom, mm -hmm. tak samozrejme, že to sú peniaze, ktoré ti ušetria možno 10 rokov šetrenia alebo investovania. Čiže dá sa akože hrať s tými malými prevennými, že môžem zrušiť nejaké predplatné na Spotify, Netflix, YouTube a podobne. Alebo si môžem trošku lepšie nadizajnovať celkovo aj tie veľké výdavky, ten život, že potraviny si budeš všade kupovať nejaké základné. Dobre, mohol by som chovať sliepky a podobne, asi aj to je nejaká cesta pre niekoho, ale už len to, že by som býval v lokalite, ktorá je ďalej vzdialená možno od tých um, drahých miest, tak to ti dokáže ušetriť možno 50-15 rokov práce, že nezabezpečuješ si bývanie v Bratislave, v Trnave alebo niekde v Košiciach. A tak ako sme už rozprávali v predošlom podcaste, o, kde sme sa rozprávali o tej najlepšej investícii, kde sme označili, že to je investícia do seba, do vzdelania. schopnosti generovať príjem vo finále. Áno, áno. Tak vlastne toto my označujeme stále ako za, a možno, že aj viacej dôležitú v tejto rovnici, lebo to zvyšovanie príjmu nemá strop, ako radi hovoríme, uh -huh. kdežto te, to znižovanie výdavkov to dno pozná. Ja, no, väčšina tých a, blogov, ktoré sú zamerané na túto finančnú nezávislosť, alebo knižiek, akože je, je ich teraz už strašne veľa, milión, nájdeš na Netflixe nejaké seriály, alebo filmy, alebo dokumentárne takéto a, filmy, tak typicky a, to hlavné posolstvo je, že treba menej míňať, či už z nejakých akože, finančných, alebo ekologických, alebo filozofických dôvodov, ale samozrejme pravda je taká, že ľahšie sa ti bude šetriť polovica z vysokého príjmu. Proste je veľmi pekne preukázané, sa na to pekne dáta, že miera úspor rastie s príjmom. Že proste keď zarábaš tisícku, a ja v Bratislave už len prenajom garzon, keď ťa stojí okolo 500 eur mesečne, tak ťažko ušetriš polovicu príjmu. Ale keď budeš tu svoju nejakú aktivitu alebo aj nejaké peniaze venovať zvyšovaniu zárobkového potenciálu, či už nejakom zamestnaní alebo podnikaní a podarí sa ti zdvojnásobiť príjem a udržíš si ten životný štandard možno si ho trošku vylepšíš postupne, ale jednoducho nebudú tie výdavky rásť úmerne jednak jednej s príjmami, tak sa tie nožnice potom roztvárajú. Čiže a, samozrejme treba pracovať na výdavkovej strane, ale ja by som povedal, že keď pre niekoho je cieľom dosiahnutú finančnú nezávislosť v nejakom nízkom veku, v 30., -ke, 40., -ke, 50., -ke, tak a, viacej aktivity by malo smerovať na to navýšenie príjmu. Dobre, teraz mám takú zákernú otázku na teba. Uh, keď som ťa spoznala približne pred nejakými 4 rokmi, tak si bol jeden z mála takých nadšencov fire. Mm. Um, ako si na tom dnes? Um, časom sa to mení, asi ako väčšina názorov, že uh, v danom čase som sa na to pozeral možno inak, že v to bol možno pre mňa taký akože výraznejší cieľ že veľmi ma zaujímalo celé to, celé to smerovanie, celý tento akože prúd. A tak mal som načítané všetky knihy, všetky podcasty, blogy a proste vysoká miera úspora jedno s druhým. Čiže všetko to, čo sa vlastne ako keby odporúča. Ale tak akože postupom času sa to u mňa menilo. A už, alebo že nie je pre mňa cieľ úplne sa akože oslobodiť od nejakej zlej roboty, od nejakého zlého príjmu. Čiže aj tá a, miera úspor u mňa nie je taká percentuálne vysoká ako vtedy, aj keď teraz akože zarábam nejako viac peňazí, ale už by som povedal, že viacej sa z, vlastne pozerám na to, že nielen čo najskôr skončiť s tou prácou, ale proste aby tie peniaze som využil najlepšie v tom danom čase a na tie možnosti, ktoré mám, čiže m, nie je mi ľúto zaplatiť nejakú dovolenku, kým sú deti malé, kým ešte chcú so mnou vyjsť na dovolenku, čiže a, zároveň mám prácu, ktorá ma baví a reálne, aj keby som dneska mal pasívny príjem, kebyže pr popredávam nehnuteľnosti, investície, portfólio, všetko zlikvidním, tak áno, že mohol by som už dneska nepracovať v nejak, lacnejšie lokalite, ako asi nie vo veľkom dome v Bratislave, že to by bolo asi pomerne náročné, ale vedel by som byť finančne nezávislý na nejakom akože príjme, ktorý by som si v minulosti možno nevedel predstaviť, by som si povedal, že to už určite nebudem robiť, keď by má toľko peňazí, ale keď robíš prácu, ktorá ťa baví, tak akože je pekné m, vedieť alebo mať ten pocit, že nepotrebuješ ten príjem a máš takúto zábezpeku, že keby sa čokoľvek stalo zdravotne, zmení sa situácia, tak to portfólio alebo tie investície ťa uživia, ale že dneska už pre mňa nie je úplne prioritou sypať čo najviac peniazy každý mesiac do investícií, že snažím sa tie peniaze sa nejako užívať, čiže a, míňať viacej, nepotrebujem toľko šetriť. Aj tých prístupov vlastne k tej finančnej nezávislosti je viacej, že nie je to len o tom, že čo najviac dusíš tie výdavky, ale pre niekoho je to vlastne o tom, že zainvestuje nejakú časť majetku a už to vlastne nechá zhodnocovať bežať, ale tým pádom nemusí potom na mesačnej báze toľko premýšľať nad tým, že či šetrí 5, 10 alebo 20%. Čiže tie ciele sa časom menia. Hej. Čiže to si vlastne spomenul Coast Fire, si chcel spomenúť? Áno, áno. Kde... Coast Fire, čo vlastne znamená, že už máš zainvestovanú, alebo že máš v investíciách nejakú, nejaký zmysluplný väčší balík peňazí, či už sú to akcie, nehnuteľnosti alebo nejaké iné aktíva, kedy vieš, že pokiaľ ich nepredáš a necháš ich zhodnocovať, pracovať, tak v určitom nejakom horizonte, ktorý tebe vyhovuje, či už je to 50, -ka, 60 -ka, alebo štandardný dôchodok, a bude hodnota tej investícii v takej veľkosti, alebo to portfólio bude mať takú cenu, že nebudeš musieť sa zamýšľať nad tým, že z čo pokrieš na dôchodku 20-30 rokov života a za čo budeš cestovať. Ale už nie, ale nemusí byť pre teba priorita ďalej utahovať tie príjmy. Či v praxi to môže znamenať pre nejakého mladého človeka, povedzme, že má nejakých 50 tisíc alebo možno trochu viacej našetrených v dnešnej dobe, ktoré nechá zainvestované a vlastne už na dôchodok je ako keby... Teraz myslíš tvoj príklad. <laughs> <laughs> že, to, že, toľko to ti stačí takáto suma, že necháš to postupne Áno. dobehnúť, ale pracuješ popri tom? Uh -huh. Alebo, alebo stále je cieľ, že dostať sa na tú plnú finančnú nezávislosť. Tak ak si ty načrtol, tak ono, tá myšlienka toho FIRE sa tak časom, mám pocit, pokrivila. Uh -huh. Kedy si jeden z tých prvých predstaviteľov FIRE, alebo tých nasledovateľov, Mr. Manny Mustáž, on rád hovoril, že miluje prácu. On dosiahol uh -huh. o finančnú nezávislosť, myslím, keď mal 40 no, rokov. Niekedy po 30 -tke. Alebo po 30 uh -huh. dokonca. Um, a on rád hovorí, že práca je skvelá, keď ju nemusíš robiť. Že? Tým, ano, že vztratil, keď ju nepotrebuješ keď nutne nepotrebuješ, na prežitie, áno. tak je to aj viacej baví. Reálne. Áno, áno. Hej. Len veľa ju začalo naháňať z toho dôvodu, teda ten fajn naháňať z toho dôvodu, lebo proste nemajú radi svoju prácu. Uh -huh a iba jednoducho chcú to mať čo najskôr za sebou, aby proste museli robiť a mohli vyložiť nohy. Jasná, vtedy, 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 o to väčšie je to lákalo toho, že budem sedieť doma a pozerať seriály a už nemusím ísť medzi tých zlých kolegov alebo robiť nejakú nudnú prácu, ktorá ťa nebaví, ale ja by som povedal, že Tiež ma tá myšlienka finančnej nezávislosti viacej zaujímala v čase, kedy som mal prácu, ktorá ma až tak nebavila, alebo som nevidel takú veľkú, proste nejaký zmysel v tom hlbší. Ale presne, že to sa, to sa časom mení, že postupne, uh, by som povedal, že ľahšie je vymeniť prácu alebo venovať sa možno nejakej uh, aktivite, ktorá ťa proste bude viacej baviť, aj keď možno na začiatok neprináša taký veľký akože finančný benefit. A ono aj tá finančná nezávislosť, že to je nejaká škála, že keď to vezmeme tak úplne od začiatku, tak máš nejakú finančnú rezervu, 3 až 6 mesiacov a postupne si buduješ možno nejaký rok, dva a potom samozrejme čím to portfólio alebo čím tá investícia, ten majetok, ktorý máš niekde mimo je väčší, tým väčšiu mieru slobody ti dáva. Áno, že v, tom, kone, v tej konečnej zastávke už ten tvoj majetok generuje taký príjem, že nemusíš robiť vôbec nič a je o teba do konca života pravdepodobne postarané v rámci nejakého štandardného očakávaného vývoja finančných trhov alebo nejakých rôznych tried aktív. Ale že ty sa môžeš kedykoľvek na tej škále rozhodnúť, že ten pasívny príjem by mi pokrýval polovicu mojich výdavkov, a tým pádom môžem si povedať, že budem robiť na polovičný úvezok. nie, že nerobiť vôbec, lebo čo budem robiť celý deň doma, že neviem, deti sú v škole a všetci sú v práci, že s kým sa budem baviť, keď každý pracuje celý deň, že možno by to bola zábava na pár mesiacov na rok, ale tak na to mi stačí dovolenka. Ale a, väčšina ľudí potom prispôsobuje skôr tú aktivitu, ktorú robí, že málo kto aj z tých finančných blogerov alebo takých tých nadšencov pre FIRE dosiahne finančnú nezávislosť a potom už nikdy sa nevráti do práce alebo nemá nejaký vlastný projekt, že zvyčajne potom, neviem, tá či o tom blogujú, píšu alebo si založia nejakú vlastnú spoločnosť alebo sa proste venujú nejaké aktivite, ktorá vo finále im prináša peniaze, možno viacej zarábajú ako počas toho aktívneho života, že minimálne ten Mr. Money Mustache, celkom známy blog, a on dosial tú finančnú nezávislosť s tým, že mu stačilo, myslím, niekde okolo 30 tisíc ročne príjem v dolároch, alebo neviem, či kanadských dolároch dokonca. A ten blog, ktorý vlastne píše, ktorý bol tak sledovaný, tak už len cez nejaké affiliate linky mu, myslím, generuje niekde okolo 400-500 tisíc dolárov ročne. Čiže je to úplne proste násobne, násobok toho, čo by mu stačilo na život, že ani, ani tie peniaze nepotrebuje, ale stále pracuje. Proste babre sa s nejakými prerábkami alebo robí nejaké takéto veci, ale už nie kvôli príjmu. Už len preto, že ho to vlastne baví. A vlastne pred začiatkom podcastu si mi hovoril, že aj táto Vicky Robin, ktoré knihu tu máme Your Money or Your Life, sa začala trošku dištancovať od, od tej filozofie Fire, ktorú v podstate ona tak možno, že bola tá prvá, čo to spustila, túto myšlienku. Uh -huh. A v čom sa uh -huh. jej nepáči to smerovanie tiež? Uh, lebo je to, akože ono sa to zmenilo na také naháňanie čísel, na no takú akože uh, finančné inžinierstvo, že vieme si pozrieť, že koľko ti stačí mať peňazí, povedzme to pravidlo tých 4%, že koľko môžeš vyberať. No a potom väčšina tých blogov alebo článkov, kníh, ktoré sú na túto tému, tak sa tak naháňajú, že potrebujem 3%, a moja miera úsporu je takáto vysoká a vyberám len 2%, tak portfólio mi vydrží s 99% pravdepodobnosťou a 70 rokov a podobne. Čiže naháňame nejaké čísla, Versus uh, ten pôvodný filozofický základ, ktorý akože možno položila vlastne Vicky Robin a Joe Dominguez, bol skôr o tom, že dosiahnuť tú finančnú nezávislosť um, a obmedziť tie svoje výdavky, spotrebu z nejakého akože iného hľadiska, nielen finančného, že proste z ekologického, šetrenie zdrojov, nemíňať toľko, venovať sa možno nejakým, nejaké dobročinnosti, aktivitám, ochrane prírody a podobne. Dež dneska je to skôr doména do veľkej miery ľudí, ktorí majú vysoké príjmy, čiže ľudia z IT sektoru alebo možno lekári a podobne, ktorí majú vysoko nadpriemerné príjmy a sa vlastne predbiehajú, že mám miliónové portfólio, mám dvojmiliónové portfólio, vydržím mi to za takéhoto scenáru, ale že to nebola pôvodne pointa úplne toho hnutia. Ale tak to sa mení, to sa prirodzene vyvíja. To sa označuje ako fat fire, hmm. zase taký ten extrémny, lebo sú dva pohľady, alebo teda je ich veľa tých pohľadov na ten fire, ale dva také protichodné sú lean fire a fat fire. Lean fire hovorí o tom, že teda našetríme si iba absolútne to minimum na to, aby sme vedeli pokryť nevyhnutné výdavky a tie zvyšné nejaké najstúhé nice alebo tie zábavné výdavky určené na zábavu si proste priebežne nejako nasporíme, prípadne sa možno spolahneme na nejaký prvý, druhý pilier alebo Aha. podobne. A ten fat fire zase hovorí práve o tom, o, že aj na tom dôvodku chcem žiť nadštandardne, tak ako uh -huh. si ty spomínal tých lekárov, ktorí majú. Alebo aj podnikateľov rôznych, uh -huh. alebo proste špecialistov, ktorí majú vysoké príjmy, kedy cieľom nie je len, aby to portfólio nahradilo tvoj aktuálny príjem, ale aby ti možno poskytlo ešte vyšší štandard života, ako si mala počas toho produktívneho veku. Uh -huh. Čiže áno, že máme tu potom na tej škále viacero možné takých extrémov. A zase ten, ten Lean Fire, čiže nejaký akože chudobný Fire, keď to tak trošku ale zjednodušene preložím tak podľa mňa pre väčšinu ľudí nebude veľmi akože atraktívne ho dosiahnuť. Lebo to v teórii znie dobre, že budem extrémne šetriť, aby som potom vôbec nemusel pracovať, ale keď to tak akože poviem inak, túto istú definíciu, tak proste budem 20 rokov žiť ako chudobný človek, aby som potom ďalších 40 rokov žil ako chudobný človek, lebo proste extrémne sekám výdavky počas toho pracovného života, aby som potom prežíval ako možno dnešný dôchodca, že to nie je úplne cieľ života za mňa. Že áno, že nemusíš chodiť do roboty, ale nebolo by lepšie zmeniť robotu, alebo že zmeniť úplne proste zameranie, robiť to, čo ťa baví, alebo robiť na polovičný úvezok, kedy potom samozrejme nemusíš toľko a, extrémne šetriť, investovať alebo odkladať peniazy bokom. Ja sa tiež snažím pracovať nad o, zvýšením príjmu uh -huh. a hľadať naozaj možnosti, keď náhodou má jedného dňa takáto práca omrzí, čo teda tiež v takej blízkej dobe ešte nevidím reálne. No, tak to sa nedá predpovedať nikdy. Až, no. To je pravda. Tak si viem predstaviť celé nejaké podnikanie. Ja. A popri tom sa mi páči mať napríklad takú tú jednak o, zainvestované dostatok už teraz na dôchodok a jednak sa hrať ešte s takými tými fuck you money, ktoré sme spomínali aj v nejakom blogu minulom, o, ktoré vlastne mi zase taký pocit slobody, že, že keď sa raz budem cítiť pripravená, že toto rozhodnutie môžem bez problémov spraviť. Ano. Mám dosť že... peňazí, že viem vydržať niekoľko mesiacov, rokov bez príjmu. Ano mám peniaze pripravené, ktoré viem na to použiť a teda hociaká veľká nemusí, sme... by, nemusí byť jediné kritérium v živote, že nemôžem prestať pracovať, a že mám nejakú myšlienku, či už nejaké vlastné podnikanie, alebo chcem teraz cestovať, alebo si chcem oddychnúť, alebo sa proste dať nejako dokopy, tak nemusíš potom vždy rozmýšľať, že no ale tak ja si nemôžem to dovoliť, lebo mám len trojmesačné výdavky, ktoré mi mm -hmm. proste zožerie hypotéka veľmi rýchlo a musím sa vrátiť rýchlo do práce, že ľudia majú vďaka že tie peniaze, že čo je pointa peniazy, že majú ti otvárať nejaké možnosti alebo zvyšovať kvalitu života. A už na tých úvodných priečkach vlastne toho rebríka sa, ti akože otvára úplne nový svet možností, že už len keď máš pokryté ročné výdavky, že ani zďaleka ten 25 násobok ročných výdavkov, už presne ako si povedal, vďaka tomu sa môžeš slobodnejšie pozerať na také bežné životné voľby, že okej, okay, že môžem si dovoliť zmeniť prácu, môžem si dovoliť možno rozbehnúť nejaké podnikanie, Víde, nevíde, môžem sa znovu vrátiť do práce, lebo proste pravdepodobne sa vrátim možno do ešte lepšej práce, lebo som získal schopnosti um, alebo nejaké veci som sa naučil nové, ktoré majú hodnotu aj na trhu práce pri nejakom akože produktívnej práci. Čiže áno, že tých možností je tam veľa a nemusí to byť vlastne len o tom, že sa pozerám na to finálne veľké číslo že teraz chcem mať 2000 mesačný pasívny príjem, tak musím vybudovať 600 tisícové portfólio a vlastne preto, aby som to dosiahol, musím, neviem, 30 rokov šetriť 600 eur mesačne alebo nejakú sumu. Čiže nemusí to byť len úplne o tom. Jasné, super. Dobre, ak by ste chceli počuť ešte väčšiu kritiku na, na FIRE, lebo tak ako do určitej miery sme asi jeho zastancovia, ale nie až tak radikálne, ako možno nie, Nie úplne tej extrémnej verzie, že, áno, že moje názory sa akože určite na to postupne vyvíjajú v čase menia, takže tak vieme ich ešte možno rozobrať viacej aj z pohľadu napríklad knihy Daiwi with Zero, ktorá je vyslovene kritikou pre FIRE a hovorí o tom, ako si treba naopak peniaze v živote užívať. A um, ak máte nejaké ešte otázky možno na tému FIRE, tiež nám ich pokojne napíšte. A vidíme sa v ďalšom podcaste. Hm? A počujeme. Čaute. Čaute.